Ideme točiť. Zatiaľ to vyzerá veľmi skepticky. A už je... Aj hekticky. Už je pol deviatej. A ideme experimentovať so zeleným plátnom, so žeriavou. Ďaká Vládkovi. Pol osmej, ja som to pomýval. Aj to veľmi veci. No uvidíme, ako to dopadne. Tak to vyzerá. Keď som. Ešte si vyskúšame naše hračky. Ale hráš, že šoferuješ? Tak ale ja neviem šoferovať. Tak sa hráš, že vieš šoferovať. To si herec. Vieš zahrať to, čo nevieš. Sa odfarbí a potom to spraví na to modré. Vládka furt neosvietil, on tu čudák maká, on nám tu čistí svetla, zapína nám svetla, vypína neonky a montuje nám koladnice a posúva nás na koladnicách. Vládko je super teraz, no poď, chceš nejakú vazelinu?